Dobrý deň, milí priatelia. V tomto výučbovom videu sa ideme pripravovať na písomnú prácu z tematického celku lineárne rovnice, ktorý je určený pre deviatakov na základnej škole, ale určite možno aj taký stredoškolák, prípadne nejaký ty, keď sa chystáš na strednú školu, alebo teda už si prijatý na strednú školu a blíži sa teraz september a potrebuješ si zopakovať nejaké lineárne rovnice, že sa to tam objavuje hneď v septembri v tom tematickom pláne na strednej škole, že sa toto bude preberať a tak, aby som si preopakoval, tak práve aj toto video možno, že je určené pre teba. Toto je prvý diel. Ešte určite vzniknú ďalšie diely, kde budem riešiť a pripravať vás na písomnú prácu, kde budem mať lineárne rovnice so zátvorkami, so zlomkami, prípadne ešte nejaké také zložitosti a rôzne matematické pikantnosti, ako napríklad tu ešte taká pikantnosť nie je, tu riešim všetky rovnice, alebo mám riešiť v obore R, reálnych čísel, ale niekedy si tam dáme aj iné číselné obory, ako je obor N, prípadne Z plus, Z minus. O tých číselných oboroch sa môžeš dozvedieť viacej v tomto výučbovom videu. N-ko čísla prirodzené, Z-ko celé, Z plus niečo iné. V rámci týchto lineárnych rovníc, ktoré máme, tak tie príkladiky, ktoré tu budú, sa budem snažiť samozrejme okomentovať. Vieme, že pri riešení rovníc využívam hlavne tieto ekvivalentné úpravy, ako je pri počítaní odčítanie toho istého čísla alebo výrazu od obidvoch strán rovnice, vynásobenie, vydelenie nejakým nenulovým číslom, prípadne zamenenie obidvoch strán tej samotnej rovnice. No, poďme na to. 2a minus 3 sa rovná 15. Ja viem, že tie rovnice potrebujem vždy mať upravené tak, aby na jednej strane som mal neznáme, na druhej strane čísla. Takže, za toto lomítko potrebujem trojku presunúť, prehodiť na pravú stranu. Na ľavej strane tá trojka odčíta, na pravej ju musím pripočítať. Čiže tu by som dostal, že 2a sa rovná 15 plus 3 je 18. Dvakrát koľko je 18, musím samozrejme tú rovnicu vydeliť dvomi. Čiže 2a deleno 2 je a, 18 deleno 2 je 9. Čiže Ačko sa rovná 9. Čo je riešenie tej mojej rovnice? Potrebujem to overiť pomocou skúšky správnosti. Čiže ľavá strana, tam máme 2x A, čiže 2x 9 minus 3. 2x 9 je 18, minus 3 je 15. Na pravej strane máme tu 15, takže z tohoto nám vyplýva, že tá ľavá strana sa rovná pravej. A mali by sme končiť tým, že zapíšeme množinu koreňov. Viem, že na niektorých základných školách sa to možno nepíše, možno to po tebe pani učiteľka, pán učiteľ nechce, alebo nás zase naopak chce. Ja to zapíšem, takže množinu koreňov viem, že označujem takýmto veľkým tlačeným káčkom, následne dám takúto zobáčikovú zátvorku alebo tam množinovú a tam napíšem to moje riešenie. Čiže v mojom prípade je to deviatka. Prečítam, že množina koreňov obsahuje prvok alebo obsahuje číslo 9. Je to jednoprvková množina. Ideme ďalej. Tu už mám aj zátvorku. Ja viem, že to, čo mám pred zátvorkou, tak ja tým číslom musím vynásobiť obidva členy v tej zátvorke. Čiže 4x viem, že je 4x. 4x minus 1 je minus 4. Na pravej strane si musím uvedomiť, čo má prednosť. Odčítanie alebo násobenie? Jasné, že násobenie. Čiže 5x2 viem, že je 10, to si môžem napísať aj nad 100. 42 minus 10, to tuším, legenda hovorí, že by mohlo byť tak 32. Minus 4 mi tu vadí, viem, že ju potrebujem prehodiť doprava, takže plus 4. Na ľavej strane 4x sa rovná 32 plus 4 je 36 a tou štvorkou, ktorú mám pri tom x, to ešte musíme vydeliť, takže x sa rovná 36 deleno 4 je 9. Zaujímavé, 9 nám vyšla aj v prvom, aj v druhom. Tu hneď vidíš, že o čo sa niekedy tiež vyučujúci snažia, že ti dajú, že aj v prvom, aj v druhom príklade, aha, vychádza 9. A tebe sa to zdá divné, že však, ale môže sa to stať, že mi aj v jednom, aj v druhom vyjde 9? No môže, hej, môže. A keď si spravíš skúšku správnosti a overíš si, že či tá 9 je tým riešením, tak uvidíme, že či naozaj bude alebo nie. Čiže skúška správnosti, ľavá strana, dosádzam na miesto x 9, čiže 4 krát, v zátvorke máme 9 minus 1. 9 minus 1 vieme, že je 8, 4 krát 8 by mohlo byť 32, to máme na ľavej strane. Na pravej máme 42 minus 5 krát 2, 5 krát 2 vieme, že je 10, 42 minus 10 je 32. Čiže zase z toho dostávam, že ľavá strana sa rovná pravej a automaticky zase môžem opísať v podstate toto, pretože aj tu nám vyšlo, že tým riešením je deviatka. Nenechajte sa prosím zase vystresovať v tom, že tu mám Ačko, tu mám Xko, hej, lebo vyučujúci si sa radi hrajú s písmenkami. Niekedy ti dajú A, niekedy X, niekedy B, niekedy F, hej, keď budeš na vysokej škole a nebudeš sa učiť, tak ti dajú FX, hej, že si neúspel. No ale však o tom potom, nebudem ťa demotivovať hneď na začiatku. A tretí príklad, ktorý tu máme zátvorky dve, aj na ľavej, aj na pravej strane. Toto je mínus, keď také unavené, hej, to nevyzerá možno.
No, takže postup podobný. Musím si jednoducho roznásobiť zátvorku. Čiže 2 x 2x vieme, že je 4x. 2 plus 1 je plus 2 minus 7. Opíšem, rovná sa. Na pravej strane spravíme to isté. Čiže 4 x je 4x. 4 minus 1, pozor. Plus krát minus, viem, že je minus. Čiže minus 4 minus x. Teraz, ja ešte odporúčam možno inú vec, než si možno zvyknutý, že už by si hneď začal prehadzovať z jednej strany na druhú, neznáme čísla a tak ďalej. Ale my si predsa vieme ešte ten zápis zjednodušiť. Na ľavej strane si to dokážem upraviť, čiže tu by som dostal 4x. A 2 minus 7, to je predsa minus 5, to môžem opísať, rovná sa. Nie, že opísať, ale vypočítať. Na pravej strane zase mám 4x minus x, to si takisto viem upraviť, to je 3x minus 4. A následne ideme prehadzovať. X na jednu stranu, čiže minus 3x a môžem oddeliť bodko čiarkou, to je jedno, prípadne by som to spravil v ďalšom kroku. Tuto minus 5 prehodíme doprava, takže plus 5. 4x minus 3x vieme, že je x, rovná sa a minus 4 plus 5 vieme, že je 1. Takže v mojom prípade mi ten koreň rovnice vyšiel, že x sa rovná 1, mám riešiť v obore R, takže snáď by to mohlo byť správne. Spravíme si skúšku správnosti, čiže ľavá strana rovná sa. Tu by sme mali 2x, v zátvorke máme 2x 1 plus 1, koniec zátvorky minus 7, rovná sa. 2x 1 je 2, plus 1 je 3. 2x 3 je 6 a minus 7 je minus 1. To máme na ľavej strane, na pravej máme 4x, v zátvorke 1 minus 1 minus 1. 1 minus 1 viem, že je 0, 4x 0 je stále 0 a minus 1 je minus 1. Takže tu vidím, že rovnosť nastáva, ľavá strana sa rovná pravej a zase by som mohol skončiť tým, že jednoducho zapíšem množinu koreňov, ktorá je jednoprvková, tvorí ju číslo 1. Takže to máme takisto správne. Hej? No, to boli tri príkladíky, ktoré nám tak tú prípravu na písomnú prácu zahája. Hej, toto ešte by si tak spravil, dajme tomu, že s rožkom, hej, že ešte si až k tomu večeru, že no, piánko, hej, toto je také easy celkom. Ale už aj na tomto vidíte tie jednotlivé veci, ktoré budeme dodržiavať aj pri tých zložitejších rovniciach, kde už sa nám budú vyskytovať viacej zátvoriek, zlomkov, prípadne možno, že aj nejaké zložené zlomky a tak ďalej. A zmeníme si tu niekedy ešte aj ten obor. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, veľmi ma poteší like pod týmto videom, prípadne ho pošli spolužiakom, že počuj, Jano, zajtra píšeme z matiky, z rovnic, vieš niečo? On ti napíše, že neviem nič. Tak mu pošli toto video, pozrite si. Áno, minimálne tieto tri príkladíky si môžeš skúsiť vyriešiť. Prípadne si vyriešiť ešte ďalšie, ktoré vzniknú z tejto série. Priprav sa na písomnú prácu z tematického celku lineárne rovnice, prípadne nerovnice. Majte sa pekne. Ahoj.